Renátka Sochorová je ošetrovateľka, ale pozor, suchozemský. No jasné, no, jasné. Aby jasné. To neboli len hociaké korytnačke, tie suchozemské, vy máte, zastavte ma. Tá je najväčšia. Takto, hej. Ale dokážu byť aj obrovské. Aké to sú korytnačky? To sú tie karety obrovské? Toto, tá korytnačka, ktorú teraz technici prinášajú. Dajte ju k nám, chceme sa zoznámiť. Ja teraz neviem, kto je kto. A kde má predok, kde má zadok? Ona je v strese alebo má noc? Ona je pravdepodobne v strese, samozrejme, a tým, že teda išla v autíčku a nehralo na ňu svetlo, slnečko, teplo, takže... Je dôležité, aby mali teplo? Ale áno, vtedy sú aktivnejšie. Už sa objavuje trošku. Aha, takto. Myslíte si, že ona by na nejaký šalát zareagovala? Že by sa prišla trošku predstaviť našim divákom? Skúšali sme, ale teda nereaguje zatiaľ. O koľko ich máte takýchto na ošetrovanie? Týchto uholných konkrétne máme 5 kusov, 4 samičky a jedného samca, toto je náš teda samček, volá sa Gulliver, má 27 rokov. Koľko? 27. Vyzerá mladšie. Wow. Vlado, už sa vysúval. Hej, už sa vysúval Gulliver. Už vidím hlavičku. Gulliver má 4 samičky? Áno. Ten sa má celkom. Oni sa majú. Na to, že má 27 a samičky sa o Gullivera veľmi bijú, alebo on si to dokáže vyriešiť? Nie, on si to vyrieši. On je veľmi aktívny, áno, takže. Tak ale vieš, ako sa korytnačky bijú? Všetky sú spokojné. Takú ti tresne. Vážne. Neštví ma. Dokážete odchovať aj mladé korytnačky? Áno, tento rok sa nám podarilo prvýkrát. Teda a to je korý? Ja som myslel, že koláčik nejaký pripravený. Vládko. To je korý. Len tak medzi žemu. Darček. Vládko, netlač to. Toto je Gulliverové dieťa? Áno, to je jeho prvé dieťa. Ježiš, a vidno, že majú pekný vzťah. Gulli. Nikto si nikoho nevšíma. Teraz ho sežere. Nech sa ti páči, máš tu syna. Už viete, či je to ona alebo on? A ako viete, že toto je on? Lebo normálne sa to dá otočiť a nahmatať. Toto sa nedá otočiť a nahmatať. A samozrejme, u týchto starších kusov už je vidno, že toto sú takí stiahnutí. A keď vám ho trošku zdvihnem, vidíte, aký je strašne prevalený. Je to prispôsobené, keď sa teda šplhá na tú samičku. Jak taký lavorík. Áno, áno, presne tak. A to on tak môže byť aj 2 dní. Vládko, ty podľa seba súdiš? Ja mu začínam závidieť. Podľa seba súdiš? A on jak tam... Vy ho musíte rozhúpať, alebo on si to dokáže? Nie, on si to všetko sám koriguje, áno, aj na ktorú má náladu. A vy to ako ošetrovateľka vidíte, že? Neviem, ako sa volajú tie vaše korytnačky. Dajte mi nejaké korytnačie meno. Á, Zuzka. Zuzka. No prosím. Počkaj. Zuzka, ale ja som nevedel, už že máš korytnačí. Už dávno som ti chcel pochváliť pancier. Pancier. Kávani, ale to vám hovorím rovno z pleku, ja 2 hodiny nevydržím. Dobre, možno s pauzami. A možno v spánku. A pauza je ročné obdobie, alebo hodinka? Dobre, poďte ďalej. Pravdepodobne ich nemáte iba 5, keď ošetrujete, lebo to je ako by bola pracovná náplň zmáknutá za 10 minút. Máme konkrétne 4 druhy, teda túto uholnú, potom máme korytnačky leopardie a ešte 2 európske, to je korytnačka zelenkastá a korytnačka stepná. Aha, pozrite sa, už sa idem zoznámiť. Gullivérkov žiť. Lebo mladý už poznal otca. Máš domáce úlohy? Tane, celovetou. Tane mám. A raz, keď nájdete iba pancier, tak on ušiel z domu vtedy. Presne. Ten malý. Štandardne zvieratka niektoré sú buď čipované, alebo majú tetovanie v uchu. Aké tetovanie má tento chlapec? Tieto nemajú žiadne, lebo nepodliehajú tomu, aby museli mať čipy. Aha, že netreba im farbou natrieť pancier. Presne tak, to je u tých zelenkastých. Aká stará je táto malička? Táto malička sa narodila 21. januára tohto roku, takže mohla keď prilesiť. A to je malé. A aj nejakú špeciálnu stravu oni dostávajú? A dostávajú púpavu. Tieto korytnačky konkrétne oni ľúbia aj teda živočišnú potravu, ako sú červíky a také podobné veci. Vie to aj hryznúť, alebo je to bezpečné?
Tak taká mala vám nič nespraví. Nič, ale Gulliver už lepšie nie. Gulliver trošku, áno. Ale keby si potreboval cvakatko na nechty, Vladuško, tak si nechaj trošku. A pozrite, ako sa točí bubinko. A Slimákovi niekto telefonuje a on, že... A ty si debil? Jasné, že doma. Renátka Sochorová teraz odíde do zooparku do Piešťan, kde majú svoj dom, tieto korytnačky a vy vaše pracovné miesto. Ošetruje takéto krásne zvieratá. Ďakujeme, Renátka, veľmi pekne.